Typos Extraliga je v tomto ročníku extrémne vyrovnaná. Naozaj tento ročník je veľmi kvalitný, ale dnešný zápas má jednoznačného favorita a tým favoritom je určite Michalovská Dukla. Liptovský Mikuláš ale určite neprišiel do Michaloviec prehrať a bude chcieť takisto získať 3 body. Príjemný dobrý večer zo Zemplína, kde sa dnes v rámci 30. kola odohrá zápas medzi HK Dukla Ingema Michalovce a HK 32 Liptovský Mikuláš. Aktuálne na tretej pozícii tretí domáci, ktorí získali 57 bodov. No a zatiaľ posledný tým tabuľky Liptovský Mikuláš získal bodov 27 priepasných. Takmer 30-bodový rozdiel medzi týmami. Sice majú zápas dobrú, ale to je samozrejme veľmi málo. Poďme si predstaviť jednotlivé týmy. Najprv teda hostia v bráne Evgenij Ivanikov, náhradným golmanom Jaroslav Melna. Prvá formácia v zložení Vartinen, Šepelev, Handlovský, Kriška, Hovorka, druhý útok, Kropa, Salia, Obržálek, Elo, Jurík, tretia formácia, Krempaský, Mezovský, Haluška, Valega, Paločko, no a potom ešte 7. obranca, Jakub Nemec a 10. útočník, Juraj Duňko, hlavným trénerom samozrejme, Milan Jančuška. Poďme si predstaviť aj tým domácich v bráne Devin Williams, náhradným golmanom Tomáš Hošvrda, prvá formácia Macejko Pavlín, Kukuča, Kameranézy, Regenda. V druhom útoku môžeme vidieť Suju, Dohertyho, Kerenena, Galaboša a Galbavého. Tretia formácia Mihály, Pokroš, Fajs, Erky, Nuntia, Žitný. No a štvrtý útok Maťko Kapuč, Figocký. A siedmy bek Patrik Luža, hlavným trénerom Tomáš Valtonen. No a ešte rozhodcovia dnešného stretnutia. Hlavnými, ktorých máte možnosť vidieť, Tomáš Orolina, Miroslav Štefík, Matia Rachmínez, budú asistovať Jozef Valo a Martin Ordovenský, toľko menoslov dnešných aktérov. Tu pripravená, koncentrovaná domáca Dukla Michalovce na čele s brankárom Devinom Williamsom. Ten dnes dostal prednosť pred Tomášom Vošvrdom. Na druhej strane jednotkou Liptákov Evgeni Ivanikov, náhradným golmanom, ako vidíte, Jaroslav Melna, ktorého Liptáci vytiahli z B tímu, keďže Patrik Kozol sa v minulom zápase zranil. Tak ruský golman dnes musí čeliť Michalovskej Dukle. Viac si povieme po hymne Slovenskej republiky. Teda už takmer všetko pripravené na tretí vzájomný zápas týchto dvoch tímov v tejto sezóne. Ako sa spomínali, Liptáci by veľmi radi na Zemplíne konečne vyhrali, ale s Marekom Hovorkom je výťazom striebornej medaile z majstrovstiev sveta v roku 2012. Matej odohral 4 zápasy. Zápasy podobne pridal aj na olympijských hrách v roku 2018. Ktorom má na olympijskú miestenku veľký záľusk mať prvej, ale michalovskej formácie Pavol Regenda, ktorý je aj teraz na ľade. Môže spoločne s Tonym Kameranézym zaútočiť. Určite po vhadzovaní Michalovčania s tlakom do brány vypálili Evgenia Ivanikova prvý strelecký pokus. Martinan Kuk pritikol právo spomínanému Regendovi.
parete s čiarovým rozhodcom a okamžite odchádza striedať. Tam sa porúčal aj Doherty, to môže využiť Liptovský Mikuláš, ale teda táto prihrávka nebola úplne presná na Kamila Valegu. Kukuča. Je stukom v útočnej tretine, prenecháva ho teraz Macejkovi ten pálik. Pokud sa ešte snažil tečovať Matej Galbavi, ktorého to je dnes druhý zápas v Michalovskom drese. Začal v Banskej Bystrici v 18 zápasoch. Znamenal jeden bod za jeden presný zásah. Galbavi ešte v drese Baranov skóroval práve proti Liptovskému Mikulášu. Skórovať môže aj teraz proti, ale Evgenij Ivanikov, ktorý si poradil s jeho pokusom. Galbavi mal dobrú príležitosť aj v prvom zápase v drese Dukly proti Spišskej Novej Vsi, ale podobne ako teraz proti Ivanikovi, ani tam nepochodil proti Čurikovi Sudákovi. Teraz sa pozrieme na to, ako Pavol Regenda neprešiel cez čiarového rozhodcu a Mareka Hovorku. Následne tá veľká príležitosť Mateja Galbavému, ktorému sa otvoril priestor, mal dostatok aj času, ale našiel len pripraveného ruského golmana. Teraz Liptáci, konkrétne Petro Držálek k nemu, ale pripravený Tomáš Bokroš. Strela od modrej. Sebastiana trochu neprešla až na Devina Williamsa. Dopredu opäť môžu ísť domáci. Tu prebral Artur Salia, okamžite odchádza striedať a vyzýva na postup pred nového muža v drese Liptovského Mikuláša, a to útočníka Kaspera Ela, 27-ročného forwarda, ktorý bol dnes predstavený ako najnovšia posila. A tu skúsený Dávid Buc. Mašenka s výborným backcheckom. Útočníka nepustil do útočného pásma, respektíve pustil, ale len za cenu offside-u. Aj Michalovčania majú v týme novica, a tým je Martin Šigocký, ktorého predstavili počas týždňa v zápase so Spišskou Novou Vsou. Ešte nehral dnes, ale je na ľade v štvrtej michalovskej formácie spoločne s Machlonkom a Bucom, ktorého tréner Valtonen pozná z poľskej reprezentácie. On začal v týme Zaglebie Sosnoviec, sa presunul práve sem na Zemplín a mal by byť na konci základnej časti a potom aj v play-off platným hráčom pre Líšky. Či sa tak stane, to uvidíme. Hrty prihráva Sujovi. Pokus na teč, ale nenašiel ani hokejku Kameranéziho, ani Janého Kerenena. Tak môže pre zmenu zaútočiť Liptovský Mikuláš a teraz Taylor Doherty preveril pozornosť vlastného golmana Devin Williams za jeho ľavý betón, ale boli v pohotovosti, boli tam, kde mali byť. Americký golman ostáva neprekonaný, ale to bol naozaj nepríjemný teď určite pre Američana od jeho spoluhráča. Tak bude teraz v útočnom pásme Liptákov. Hovorka výzve na vhadzovanie Petra Galamboša. Vytiča ten napádaný jedným zo súperov, ale ukázal zaviesť púk do útočného pásma v súboji dvoch 18-tok. Bol úspešnejší ako Lukáš Handlovský. Teraz taký Kukučovi vystúpil Filip Mezovský. Puk prebral Galambož, ale jeho pokus bol príliš vysoký a skončil až na ochrannej sieti. Títo rozhodcovia akoby ani nevšimli, že sa chvíľu pokračovalo, ale Galambož netrafil ani bránu, ani mantinel. Galbavi tak už nemohol pokračovať v ofenzívnej akcii. Mohol páliť aj strieľa.
Bol pripravený Erky Munty, ale puk neusmernil za chybák ruského golmana v službách Liptákov. Môžeme pochváliť Michalovský tým za veľmi príkladný backcheck, teraz v podaní Romana Žitného, ktorý opäť nepustil Liptákov do pásma zadarmo, ale opustil hráciu plochu a tak sa bude zhadzovať pred brankárom Williamsom. A ešte aj od Adama Halušku. Je výborná práca od Romana Žitného. Ale nejaké veľké chyby v defenzíve neboli a aj preto po 4 minútach hry je stále stav bezgólový. Savia si teraz musí dávať pozor na pádanie Romana Fajta, ktorý sa zúčastnil rokov majstrovstiev sveta do 20 rokov, ale dobre vieme, tak tie skončili neslávne a po našich dvoch odohratých zápasoch šampionát prerušený. Paulin dohral tvrdo práve spomínaného Halušku a vyzerá to tak, že za ten atak pôjde na trestnú lavicu. To tak úplne nevyzeralo, ale Žiga Paulin už smeruje za vrazenie na mantinel na trestnú lavicu, no a Liptovský Mikuláš si po prvýkrát v tom zápase zahrá presilovú hru. Spomínal, tak v tejto sezóne sa stretávajú tieto týmy už po tretíkrát Liptáci proti Michalovčanom. Mali 7 preslovkových príležitostí v tejto sezóne, ale zatiaľ ešte ani jednu nedokázali využiť, tak uvidíme, ako naložia 8. preslovou hrou proti Michalovčanom v tejto sezóne. Nesmie chýbať Martin Kryška, ktorý kráľuje štatistikám Liptákov, či už sa jedná o góly, asistencie, alebo teda body celkovo. Marek Hovorka spravil si priestor na strelu, ale netrafil bránu Devina Williamsa. Ešte napáda Taylora Dohertyho, ten si poradil bravúrne s touto situáciou. Michalovčania sa aj vďaka nemu oslobodzujú a puk je až za bránu hostí. Tým dielom tak bude musieť dobíjať útočné pásmo. Hostí je mantinel práve Martinovi Kryškovi. Našiel Pavla Regendu, Michalovčania sa opäť oslobodili, opäť dostali hru až za bránu Evgenia Ivaníkova. Ukrojili už minútku z trestu Žigu Pavlina. Sander Šeplev čakal na to, kým bude môcť rozohrať, kým sa mu krídla dostanú do pohybu. Potom aj odišiel striedať. Dáci teraz za tvrdo bojujú o to, aby udržali útočné pásmo a aby v presilovke dokázali postaviť presilovkový vzorec, pretože zatiaľ sa im to ešte nepodarilo. Nepodarí sa im to ani teraz. Hokejky Erky Muntyho vyhodený a vystrelený cez všetky čiary. Markusovi Saliovi a jeho partii už neostáva veľa času na to, aby udreli počas presilovej hry. Na to majú teraz obdržal, ale prihráva Saliovi. Liptáci konečne usadený v útočnom pásme počas presilovej hry. Ale to myslel veľmi dobre na Kaspera Ela. Strieľa na konci presilovej hry Salia, ale našiel len pozornú lapačku Devina Williamsa. Ten si pripisuje úspešný zákrok. Michalovčania odolali v presilovej hre svojho súpera. Skóre tak ostáva nezmenené. Vidíte v zábere aj Vladimíra Mihálika, ten sa tu zostaví, vracia po mesačnej pauze, naposledy hral 10. decembra pri prehre Michaloviec v Košiciach. Zadu Michalovčanov 3-5, zranil Mihálik pauzoval, no a teraz kapitán Lýchok vracia späť do akcie. Český Mikuláš v predchádzajúcom zápase prehral na svojom rade so Slovanom Bratislava 1-7. Nepríjemný moment, ako som spomínal, sa stal brankárovi Kozelovi, ktorý strelec Daniela Gachulica dostal pukom do krku. Sám spomínal, že už som nepamätá, ako inkasoval a potom sa nemohol nadýchnuť. Ešte jedno, ktorý tam
tancoval pred ním, skotil, ale potom si zvalil k zemi a tady vyzeralo to veľmi nebezpečne. Na šťastie to vyzerá tak, že Patrik Kozol bude v poriadku. To miesta prajeme skoré uzdravenie a skorý návrat na ľadové plochy. Čeločania prežili hru v oslabení a tak teraz môžu útočiť aj oni. Sa o to Pavol Regenda, 13. najproduktívnejší hráč typu z extraligy, veľa vody, v útočnom pásme nenamútil, uvidíme, čo teraz Valega prihráva medzi kruhy Adamovi Haluškovi, ale ten len preveril betóny Devina Williamsa. A vidieť ešte môže Paločko, nebezpečná situácia, myslím si, že žrt trafil Paločko. Teraz mal aj trochu šťastia, no a Čeločania prežili túto zatiaľ asi najnebezpečnejšiu situáciu v tomto zápase. Ja teraz boli pomerne blízko ku gólu, ale zatiaľ sa skóre nemení. Patrik už ako 7. bek dostáva priestor, ale toto bol tvrdý hit Artur Sosaliu na Romana Fajta. Zralo to veľmi nebezpečne v blízkosti mantinelu. Salia určite nemal nejaký zámer súpera zraniť, ale naozaj bol to nebezpečný zákrok smerom na hlavu jeho súpera, tak sa lotičský obranca už uberá na trestnú lavicu. Sa ešte raz na ten zákrok na mladého Michalského útočníka, tak odskôr asi nie na mantinel ako útoč na hlavu. Tam zabrúsil svojou hlavou do mantinela a to bolo určite veľmi nebezpečné. Verme, že Michalský mladík bude v poriadku. Prilbu a vracia sa na ľad, bude členom presilovkovej formácie, takže by malo byť všetko OK. A snažiť potrestať aj on. To je nedovolený zákrok lotyského beka Saliu. Vyklúc ako najlepší exekútor Michalovskej Dukly na hazovaní nesklamal ani teraz, vyhral Bully, ale to bolo všetko, čo Michalovčania predviedli v útočnom pásme. Káci začali dobre toto oslabenie. Lajos musí dať pozor na napádajúceho Fajta, ale túto úlohu zvládol a po druhýkrát v krátkom časovom slede vyhadzujú Likáci puk cez všetky čiary. Naštartovaný prihráva Dávidovi Bucovi. Si volil prihrávku na Kukuču. Peti Jakubsuja, ktorý teraz pálí a perfektný teď Romana Fajta. Znamená to, že Michalovčania na rozdiel od svojho súpera využívajú presilovú hru a vedú v tomto zápase 1-0. Strela od modrej v podaní Jakuba Suju. Teď Romana Fajta znamenajú to, že sa Michalovský tým ujíma vedenia. Fajta zaznamenáva svoje 10. bod v typu v extralíge celkovo. V tejto sezóne je to pre ňoho 4. bodový zápis. Ruský gol má Eugenij Maníkov, tak je prekonaný. Michalovce jednoznačne ukázali Liptákom, ako to má v presilovej hre vyzerať. Svoju prvú presilovú hru dokázali využiť, no a momentálne na svojom ľade vedú proti svojmu súperovi. Ktorého teraz Tomek Valtonen využíva v obranných hradoch si s tou situáciou na modrej poradil veľmi dobre. Má Roman Fajt letečoval púka. Takomu domáci sú teraz vo výhodnejšej pozícii. Všetko to ale chce zmeniť Juraj Jurík. Pekne prihráva práve Kasperovi Elovi. Ešte strieľa Sali, ale veľmi nepresne. Janikov strieli na hráčskú lavicu. Naskočil Martin Kriška, Litáci budú hrať presilovú hru. Teraz prihrávka od obdržálka, jednoznačne mala smerovať na Krišku a nie dozadu na Sebastiana Dropu. Z našej pozície sa to ale ľahko hovorí. Ale to určite myslel najlepšie ako mohol. No a Matej Galbavi, ako sme mali možnosť vidieť za seknutie, pôjde na presnú lavicu. Tak budú mať hostia priestor na to, aby si zahrali druhú presilovú hru v tejto tretine. Naozaj výborný prechod do útočného pásma. Jurík
posúval Kasperovi Elovi do skvelej pozície. Matej Skalbavý zatiahol ručnú brzdu za tento trest. Ho asi nikto viniť nebude, pretože naozaj tým Elovi bol vo veľmi veľkej gólovej príležitosti. Elovi už nemal veľa možností na to, ako zastaviť tento nebezpečný útok. Teraz takisto o Litáci. Nebezpečne pred bránou. Hovorka prihrával Kriškovi. Marek Hovorka od brány si trochu odskočil. Že Alexi Vartinen takisto dostával do dobrej príležitosti, ale hrávka na Fína neprešla. Nikuláš ale zatiaľ on na začiatku hrá určite lepšie túto presilovú hru ako tú predchádzajúcu. Berga Lamboš na vhadzovaní proti Lukášovi Handlovskému. Ten prišiel do Litovského Mikuláša ďalekého popradu. A tento prestup mu určite pomohol, pretože Handlovský si presunie zaznamenal v 9 zápasoch 8 bodov. Povedať, že určite nebol taký produktívny v drese popradu v tejto sezóne. V 18 prípadoch kdy nastúpil, zaznamenal bodov len 6. Modrej stratil kuk Tomáš Bokroš, ale len za cenu faulu od jedného z protihráčov, ale rozhodca zdá sa mi, že signalizoval, že na trestnú lavicu pôjdu obaja hráči. Aj kapitán Martin Kríška, aj Tomáš Bokroš, otvorené dvierka na oboch trestných laviciach, takže je to tak. Skúsený Michalovský zadák si prisadol do Matejovi Galbavému. Značne tam bolo podrazenie od Martina Kríšku a následne aj zásah do tváre Tomáša Bokroša. Teraz rozhodcovia značne správne posúdili túto situáciu. Táci tak počas presilovej hry nebudú môcť využiť služby svojho kapitána, naozaj najproduktívnejšieho hráča svojho tímu, kde je určite strata. Kriška v posledných 10 zápasoch zaznamenal 8 bodov. Medzi lídrov svojho tímu. Sme o tom, že rozdiel medzi týmito týmami je 30 bodov, ale napriek tomu, že Liptáci sú zatiaľ 12, tak určite majú úplne reálnu šancu na to, aby sa dostali do prvej desiatky, ktorá znamená boj o play-off. To bol cieľ Liptákov pred touto sezónou. Preto je to posilnenie príklad aj v prípade Kaspera Ela. Kristova ešte určite má o čo hrať. Na rozdiel napríklad od vlaňajšej sezóny, ktorá tým z Litova vôbec nevyšla. Akrát po sebe Litáci skončili v týchto extralíge 12. A určite by teraz boli radi, keby sa posunuli v tabuľke vyššie a ideálne práve na miesto číslo 10 minimálne. Vierka na trestnej lavici Stolovskej Dukly stále otvorené a aktuálne len trest Bokroša aj na svetelnej tabuli. Uvidíme, aká bude tá presilová hra Stolovského Mikuláša. Tomek Valtonen mi nervózne stojí na striedačke domácich a žiada vysvetlenie, ktoré aj teraz príde od hlavného rozhodcu. Michalovská striedačka dostala aj trest za nešportové správanie, okrem toho, že teda je vylúčený Tomáš Bokroš. Takže preto by mala nasledovať presilová hra 5-3. To už nie je dobrá správa pre Líšky, každopádne na druhej strane veľmi veľká príležitosť pre Liptákov. V druhom zápase po sebe, v druhom kole po sebe môžu byť na tribúnach aj diváci. Tí sa teraz ozývajú a podporujú svoj tým. Určite to miláčikovia budú potrebovať, keď budú hrať v početnej nevýhode o dvoch hráčov. Situácia vysvetlená na jednej aj na druhej strane a tak môžeme pokračovať v zápase. Lavicu
Bokrošovi a Galbavému ešte prísadne aj Tony Cameranesi. A v tejto chvíli môžu rozhodcovia vhodiť guli. Smeruje ešte aj Roman Fajt, tak Michalovskej lavici hambiguje poriadne husto. Štyria hráči lížok na presnej lavici. Tréner Valtonen, tak teraz bude mať obmedzený počet svojich hráčov, ktorí má k dispozícii na to, aby bránili oslabenie od dvoch hráčov. Vieme, že v tom prvom vzájomnom zápase na Liptove Chlovčania až trikrát využili hru 5-3 proti Liptákom. Podobnú príležitosť teraz práve oni ponúkajú svojmu súperovi, ale Arthur Stalia už po druhýkrát zlyhal v zakončení. Mustela nesadla, vôbec netrafil bránu Devina Williamsa. Teraz to bolo ešte horšie. Ani puk, ale toto si Liptáci rozhodili veľmi pekne, obdržali krásne. Naservíroval puk Juríkovi a ten už mal odkrytú bránu Devina Williamsa. V ťažkom uhle a nedostal puk za amerického golmana. Saliovi to dnes vôbec nejde. Po tretíkrát zlyhalo jeho zakončenie. Teraz netrafil ani ten puk, ktorý sa k nemu klzal. Čiže teda volí nahrávku na Juríka. Ja teraz striedal skôr tak na teď. Paločkovi tento puk takisto nedostal úplne ideálne. Lebo prihráva obdržálkový ten páli, ale nad bránu Devina Williamsa puk sa dostal až na ochranu sieť. Dáci budú pokračovať v útočnom pásme, ale zatiaľ nedokázali využiť presilovú hru od dvoch hráčov. Boxujom a Dávidom Bucom, je tam aj Tyler Doherty, hovorili sme o nových akvizíciách, aj on patrí tomu novému v Michalovskom týme. Preňho takisto ako pre Galbavého druhý zápas s Lýtkou na hrudi. Skúšený obranca si zahral aj v finále českej najvyššej súťaže v drese Liberca. Lýtky drží, ale neúspeli proti ocelárom Štínca. Vybral len striebro, má vo svojej zbierke teda striebro z českej najvyššej súťaže. To protiútok Michalovčanom nevyšiel úplne najideálnejšie, to ich ale vôbec nemusí mrzieť. Hlavnou úlohou teraz určite defenzíva. Výborne vystúpil proti Valegovi, Liptáci sa teraz nevedia u domácnych v útočnom pásme a Michalovčania zbierajú veľmi, veľmi cenné sekundy. A vôbec nezačali zle túto presilovú hru, ale teraz sa im to vôbec nedarí. Ľudia sa ešte aj previnili voči pravidlám počas prechodu do útočného pásma, tak sa bude vhazovať v tom strednom. Ľudia sa bude mali vrátiť Tomáš Bokroš, aj Martin Kriška. Je to vhazovanie. Pokračujú v presilovej hre, ale už len 5-4. Ja posúva Pupo Mantinelli, ten sa dostal až Lukas Previelovi. Juríkovi vystúpil Vladomihálik, to je veľmi nerovný súboj Dávida s Goliášom. Pri tomu ale Litáci puk aj pásmo udržali. Alex strieda, ale Devin Williams všetko videl. Keď sa mu snažil pred bránou sloniť Matúš Paločko, tak úplne to nevyšlo. Williams bezpečne chytá, ešte kontroverzia medzi spomínaným Paločkom a Slavom Macejkom, všetko, ale uhasené včas. Sa pozrieme na to, ako Alex striedal.
bola veľmi ľahká práca pre Devina Williamsa, ktorý dnes nastupuje na 13. zápas v drese Michalovskej Dukly. Michal naozaj výborne. Prvý šiestich zápasov za každým vyhral, potom ale prišla séria 5 porážok. Zdáme proti Spiskej Novici, ktorý Volčania vyhrali, no a dnes opäť háj Svetiňu domácich, dostal prednosť pred Tomášom Vošvrdom. Nakonec prihráva Šepelejevovi Hovorka. Jedno proti nemu vystúpil Kukuč a teraz striedal Šepelejev a Kuk nepríjemne tečovaný, našťastie pre Michalovčanov, ale zapadol do výstroja Devina Williamsa, tak Lipťáci nedokázali využiť presilovú hru. Na to pozrime, ako sa ten Kukuč nebezpečne odrazil tým od Žigu Pavlína. Ale Američan v domácej bráne bol pozorný. Michalovčania na druhej strane, ako dobre určite viete, odohrali posledný zápas proti Spišskej Novej Vsi na tomto štadióne vo veľmi dramatickom, vyrovnanom a nervóznom zápase. Vyhrali 3-2. Vďaka Pavlovi Regendovi a dvom gólom Tonyho Kameranesiho. Viac ako kvalitné stretnutie zaujalo to, čo sa dialo po ňom. Všetko určite bude mať ešte do hru. Počas týždňa, keď bude zasedať disciplinárna komisia. Veľmi pripravený teraz Kamil Valega a Tony Kameranesi. Zdáci trochu prehajdákali tú výbornú príležitosť, ktorú mali na to, aby vyrovnali skóre tohto stretnutia. Zatiaľ sa im to nepodarilo. Tak sa budú musieť brániť. Zdá sa skvele zbavil Krempaského a ešte aj napáda rozohrávku Filipa Mezovského. Teraz skanduje meno kustoda Mareka Jenčinka, ktorý bol tak trochu zaplatený. Viac asi ako trochu zaplatený do toho konfliktu. Toto zápasu so Spišskou Novosou aj takto vyjadruje. Tankuva domáce tribúny podporu svojemu realizačnému týmu. Cejko prebral tu v obrannom pásme. Chyloval Romana Žitného, ale ten neprešiel z Juraja Juríka. S Juríkom bojoval pri Mantinelli aj Haluška. Odpálili do útočného pásma, Lipťáci potrebovali prestriedať. Striedajú aj domáci. Žálkovi, ten sa to snažil zrýchliť na Juraja Juríka. Cítil, že naštartovaný na pravom krídle je Marek Hovorka, ale Rík bol dostúpený Mihálikom a už tá prihrávka nebola dostatočne kvalitná. Tak celé toto snaženie Liptákov skončilo v strednom pásme. Rík Buc musí vypratať útočné pásmo, pretože Michalovčania by boli v offside. Bol trochu hákovaný, napriek tomu dostal puk na Dávida Buca a servíroval ho krásne Marekovi Mašlonkovi do predbránkového priestoru, ale jeden z bekov Liptákov teraz zachránil pred druhou pohromou. Výborný defenzívny zákrok. Vďaka nemu Liptáci stále nadostrel svojho súpera, prehrávajú len na rozdiel jedného gólu. Dávka Krišku na Handlovského, pred bránou sú dvaja hráči, dvaja jeho spoluhráči. Ale nedokázali dopraviť puk za chrbát Devina Williamsa aj napriek obrovskej snahe Alexiho Vartinena. Kukuška krásne posunul puk na Handlovského. Alexi Vartinen nedal gól a ešte aj vyhodil bránu zo svojho postavenia. Fínsky zadák, ktorý dohrálo v minulom zápase Alexa Šoteka, hneď ako odplata prišla reakcia od
Michala Preisingera a aj Martina Belucha. Vartinen dostal trest do konca zápasu. Pomerne tvrdý trest a prísny, pretože Vartinen tam nejavil nejaký veľký záujem o bitku. Pri tom spoločne s Belušom boli vylúčení do konca stretnutia. Preisinger dostal plus 10. Bola ťažká prihrávka na Matúša Paločka, ktorý sa snažil ešte prebrať ten klub Korčuľov, ale to sa mu nepodarilo. Ale nastrelil puk na Ivaníková. Ten nie je úplne najistejším zákrokom. Ten puk odrazil do rohu a tam sa teraz strhla veľká bitka, je tam Kameranes, je tam Regenda proti ním. Elo aj dropa. Táci boli úspešnejší, môžu ísť teraz dopredu zásluhou Petra Obdržálka. Salia tento puk nestihol ešte v strednom pásme. Jarky Minuty. Bojuje Žitný, Erkin Junty bol v opačnom pohybe a tak neprevzal ten voľný puk, ktorý bol pri pravej žrdi Junia Ivaníková. Kuba. Teraz na ľade s Taylorom Doherty. Doherty si zahral na majstrovstvách sveta do 18 rokov v roku 2009. Zápasov nebodoval, Kanadania skončili na štvrtej priečke. Tímel mali aj aktuálne hviezdného centra NHL, kapitána St. Louis, Ryana O'Reillyho. Ale ani to nestačilo na to, aby Kanada brala cenný kout. Teraz aj Patrik Lúža preveril pozornosť Devina Williamsa. Dáci mali 2-3 dobré príležitosti v prvej tretine, ale dvakrát zavarili Williamsovi aj jeho vlastní spoluhráči. Teraz sa bude opäť vylúčovať. Padnutie ukazuje hlavný rozhodca na trestnú lavicu. To už poberá Marek Mašunka, ktorého máte možnosť vidieť v zábere. Zajtra oslávi 35. narodeniny. To skúsený bek, ktorý je v Michalovskom kádri už prakticky najdlhšie zo všetkých aktuálnych hráčov. Mašunka odohral v Michalovskom trese 236 zápasov. Zdelili z Extraligu aj druhú najvyššiu súťaž. Čas 55, číslo 8, Marek Mišlonka, Michalovce, menší tak na konci prvej tretiny si ešte Litáci zahrajú presilovú hru, Michalovčania sa budú musieť brániť. Tá prvá presilovka Liptákov vôbec nebola dobrá, potom sa to postupne zlepšovalo, ale zatiaľ nedokázali využiť žiadnu početnú výhodu. Kvôli tomu zatiaľ jej gólový stav v tomto zápase 0. Táci mali pred týmto zápasom si jednu najlepšiu presilovú hru. 11,7% využitých presilových hier a 26 presilovkových gólov. To je bilancia Litákov v tejto sezóne na presilových hrách. Neaktívny na oslabení, ale teraz je Michalovský tým, Michalovský passive box naozaj nedáva priestor Litákom, možno teraz. Ale už toho času aj priestoru mal viac, ale nemusel žiadnu nebezpečnú prihrávku. Kacper Elo. Z toho sa tiaľ manévruje v kole pravého kruhu na vhadzovanie Salia. Dnes streľba úplne nevychádza a tak radšej páli Elo. Neprestrelil Tomáša Bokroša, skvelý blok Michalovského obrancu, Artur Salia puk nezachytil. A teraz už sekundičky ubiehajú veľmi rýchlo. Práci už nemajú veľa času.
to, aby dali gól v tejto tretine, na to, aby dali gól v presilovej hre. Tak Handlovský hráva Hovorkovi, tento mal na dlhú hokejku. Ale dokázal ešte puk skrotiť, okamžite to dával smer brána, ale Litáci už nemajú príliš na čo čakať. Hovorka, Korený na strelu, Martin Kríška, Hovorka to zobral na seba, ale bránu domácich netrafil. Kalovská hra v oslabení sa skončila. Výšky sú už kompletné v petici. Do konca prvej tretiny ešte ostáva odohrať 5 sekúnd. Brána Devina Williamsa ale opäť stratila svoje postavenie. Rozhodcovia to už chcú napraviť. Do konca prvej tretiny už naozaj neostáva veľa času. A tak brána hádam nebude mať toľko veľa aktivity, už nebude toľkokrát preverená. Stávku sa s ňou budú môcť ľadári pohrať. Zrejme 5 sekúnd, je ešte dostatočné množstvo na to, aby Litáci vyhrali buly a dokázali zakončiť na to, ale potrebuje naozaj Kríška vyhrať hazovanie. Darí sa to. Strela Šepeléva bola veľmi nepresná, tak aj napriek množstvu presilových hier, ktoré určite mali Litáci v tejto tretine, sa hosťom nepodarilo skórovať a práve naopak zatiaľ sú jediným tímom, ktorý inkasoval v čase 8:14 po strele od modrej čiary práve v presilovej hre, ale pre zmenu Michalovskej Dukly od Jakuba Suju tečoval puk Roman Fajt. No a vďaka tomuto presnému zásahu zatiaľ domáci vedú na svojom ľade proti svojmu súperovi 1-0.
Michalovčania v čase 8:14 strelili gól vďaka Romanovi Fajtovi po strele Jakuba Suju. Viktorský Mikuláš mal 3 presilové hry, 5 proti 4, 1 presilovú hru, 5 proti 3, ale ani raz neskóroval. Aj to je príčina, prečo zatiaľ Liptáci tu na Zemplíne prehrávajú o 1 gól. Pred nami je druhá tretina zápasu medzi HK Dukla Ingeva Michalovce a HK 32 Liptovský Mikuláš. Vy sa zatiaľ môžete pozrieť na to, ako spadol spomínaný gól pod tečí Romana Fajta. No a momentálne už je všetko pripravené na tretinu číslo 2. Tony Kameranesi vyhral hadzovanie proti Marekovi Hovorkovi. No a Liptáci tak určite majú za cieľ od Milana Jančušku v tejto tretine skórovať a dotiahnuť sa na svojho súpera. Liptovský Mikuláš zatiaľ v tejto sezóne ešte ani raz nevyhrával nad Michalovčanmi. Ani raz neviedol vo vzájomných zápasoch. No a teraz sa budú musieť Liptáci brániť. Janek Renen bol za bránou Liptákov podrazený a Michalovčania tak už teraz začali malú početnú výhodu 5 proti 6. Liptáci dotknú puku, tak pôjdu do presilovej hry 5-4, kde sa tak práve teraz a tak najlepším možným spôsobom začnú druhú tretinu domáci. Presnú lavicu už mierí ruský obranca Alexander Šepelev. Šepelev patrí medzi najproduktívnejších bekov Liptákov. Dohráva 20. zápas, na svojom konte má zatiaľ 10 bodov. Účastník mládežníckych majstrovstiev sveta, ale pre zmenu do 20 rokov v roku 2018 v zápasoch. To znamenal jednu asistenciu, vidíme spoločne s Jom Svečníkovom či Klimom Kostinom, aktuálne už hráčmi NHL. V finále padli s Američanmi, sa nedostali do boja o medailové umiestnenie. Sa, ale teraz dostali k zakončeniu v presilovej hre, ale Jakub Suja pálil len nad bránu ruského golmana Ivaníkova. Kuku sa dostáva po peknej kombinácii Kukuča, ešte sa snažil zakončiť, zakončuje aj Roman Fajt, zatiaľ Liptáci odolávajú. Tak na modrej operuje Suja, prihráva Fajtovi. Si ešte vylepšil streleckú pozíciu. Ale brankár Ivaníkov pripravený na toto zakončenie. Golman, ktorý sa v sezóne 2014-2015 stal golmanom týždňa v KHL. Vesel Lady Togliatti vtedy predvádzal výborné výkony. Musíce začal stá Petrohrad, ale pokračoval práve v spomínanom týme. Ivaníkov je aj odchovanec slávneho ruského týmu SK Petrohrad. Budú pokračovať teraz v presilovej hre. Je ešte minútku k dispozícii, určite by to radi skrátili. Prvým gólom v tomto zápase vyhnali z trestnej lavice iného Rusa, Rusa Šepeléva. Až opäť vyhodil puk cez všetky čiary. Michalovčania ale veľmi rýchlo prechádzajú stredným pásmom a získavajú to útočné. On sa ale príliš usadiť nevedia. Opäť vystrelený až za bránu Devina Williamsa. Na rade aktuálne letné presilovkové komando Michalovských Líšok. Nemôže chýbať regenda z Kameranesi, doplnený o Erkinium Tyho. Aktuálne Tomáša Bokroša vo veľkej príležitosti, teraz Pavol Regenda, ten krásne obišiel súperových obrancov, aj brankára Ivaníkova, ale puk nedokázal zasunúť za ruského golmana. Toto bola veľká príležitosť na to, aby Michalovce využili aj druhú presilovú hru. Nestalo sa tak a po skončení práve naopak pôjdu Michalovčania do štvorice, pretože hrali šiesti. A sa ešte raz pozeráme na tú super šancu Regendu. Tomu naozaj chýbalo už len gólové zakončenie. Trest za hráčskú lavicu Michalovskej Dukly si odsedí Martin Štigocký.
Zatiaľ sme tak videli len jednu využitú presilovú hru. A bola zo strany Michalovčanov, o tom ako strelil gól Roman Fajt. No a tak prvý gól presilovej hre aj v tomto zápase. Teraz môžu Liptáci, opäť hrajú v početnej výhode. Najväčšia príležitosť v presilovkách bola tá. Marek Hovorka servíroval puk Jurajovi Juríkovi, ale ten netrafil odkrytú bránu Michaloviec. Spotielovi výborne vyštartoval Buca, znepríjemnil mu tak prácu na presilovej hre. Saliane Páli prihráva obdržálkovi pred bránou, dobre zaparkovaný Paločko, ale puk netečoval podľa predstáv. Michalovčania sa oslobodili, puk až pri Ivaňkovi. Očko to prenecháva, ale Kasperovi Jelovi. Michalovčania ešte kontrolovali po očku rozhodcu, či to nebude zakázané uvoľnenie. Čiarový rozhodca ale rozpažil, takže musela obrana Dukly hrať ďalej. A Kursalia naštartoval motory, prešiel stredným pásmom a pomocí Mareka Hovorku sa Liptáci teraz ujímajú útočného pásma, ale nevedia postaviť presilovkový vzorec, nevedia sa tam usadiť. A už vôbec nevedia užiť nejakú príležitosť, alebo vypracovať si teda nejakú príležitosť. Tu je Pavol Regenda, ktorý dostáva príležitosť aj na presilových hrách, aj počas hry v oslabení. Naozaj veľmi cenný hráč Michalovskej Dukly, hovorili sme aj pri iných prenosoch, ako aktuálne hrá, že jeho forma je fantastická. V posledných 10 zápasoch sa znamenal 15 bodov, 6 gólov a 9 asistencií. Naozaj skvelá bilancia Regendu. Je asi zbytočné sa opakovať, ale týmito výkonmi naozaj Regenda žiada o miestenku na olympijské hry v Pekingu. A to je určite fakt. Páne, dnes zatiaľ ešte Regenda nebodoval, ale bližšie k 3 bodom zatiaľ majú Michalovce. To sa snaží ešte potvrdiť aj Matej Galbavý, ktorý preveril súperovho gólmana, ale jeho druhý pokus v tomto zápase opäť našiel len pripraveného gólmana Ivaníkova. To uchmatol puk v strednom pásme, hráči Liptákov sa na modrej čiare nie úplne najlepšie dohodli, no a z toho mohol ťažiť práve Matej Galbavý, ktorý strávil tú časť mládežníckej kariéry a potom aj tej seniorskej v týme Mora IK vo Švédsku. To prihrávka od Šepeléva, založenie nejakého ešte presilovkového útoku bola katastrofická, tak Liptáci sa teraz snažili ešte o nejaký reparát, ale do konca tejto presilovej hry ostáva už príliš málo času. V tejto chvíli už hrajú Michalovčania v petici. Martin Kryška sa veľmi efektne a prakticky efektívne zbavil súperovho hráča. Šepelév teraz zmieril opäť len do dobre sformovanej obrany Dukly na modrej čiare. Proti nemu vystúpil Mihálik a mal to veľmi ťažké, ruský obranca. Pod stredným pásmom naozaj nemajú Liptáci ľahký. Teraz sa k tuku dostával Paločko, ale chybu v defenzíve okamžite hasil Žiga Pavlin. Jeho čísla, hlavne teda produktivita je úchvatná, veľmi kvalitná, najproduktívnejší obranca Michalovskej Dukly. A teraz potvrdil aj svoje výborné kvality v defenzíve. Žitný prihráva Lužovi. Sa snažil dať puk opäť Romanovi Žitnému, tak povediac na teč, ale nie úplne vyšla táto stratégia tejto Michalovskej dvojici. Puk preberá Krempaský pred práve spomínaným Romanom Žitným. Hrávka na Patrika Lužu. Patrik Lúža, odkedy prišiel do Michaloviec, tak Dukla ešte neprehrala. A dnes nastupuje tento slavský rodák na 170. zápas v typu z Extralige. Z 7. beka
Mladí obrancovia, František Gajdoš a Adam Stripaj v zostave chýbajú. Kvôli tomu, že Michalovčania ich využili v zápasoch svojej juniorky, ktorá včera aj dnes hrala proti Prešovu. Včera Michalovčania v prvej lige juniorov porazili Prešov vysoko 8-1. Adam Stripaj zaznamenal 3 asistencie, František Gajdoš 1, no a dnes Michalovčania opäť strelili Prešovu 8 gólov, juniorky Prešova porazili 8-3. Oni teď, ale teraz od Galamboša. A dnes bol produktívnejší pre zmenu Gajdoš. Vydal 2 asistencie a Adam Stripaj 1. Matonka. Teraz si v strednom pásme Bokroša, ten sa nepretlačil cez Juraja Dunčka, ktorý dostáva priestor ako 10. útočník. Strieľať môže Galbavi, ešte sa snažil na neho nadviazať aj Andrej Kukuč, ale Kukuč sa nedostal. Matej Galbavi dnes naozaj veľmi aktívny. Zaj chce si ísť po druhý gol v tejto sezóne. Teraz to dal na dlhú hokejku Galambošovi a ani ten neprihral ideálne Kukučovi, keďže už mal dosť ťažké. To Kuk odvále ku smerom, ale na Devina Williamsa. Pred bránou ešte kontroverzia medzi Nemcom a Galbavím. Prišiel tam aj spomínaný Kamil Valega, ktorý takisto pôsobil aj pod trénerom Valtonenom v poľskej reprezentácii. Odohral 4 zápasy. Sa ešte raz pozrime na Mateja Galbavého, ako zakončoval v druhej tretine. Najprv takto. Ešte ten teč Petra Galamboša, ktorý narobil prásky na čele Milana Jančušku. Nebezpečná situácia, ale časte pre hostí nebol prekonaný gólman. Chalovce a Liptovský Mikuláš sa v najvyššej súťaži stretávajú dnes po 11. krát a Michalovce môžu zaknihovať 10. jubilejné 10. víťazstvo vo vzájomných zápasoch. Zatiaľ táto bilancia absolútne jednoznačná. 9 krát vyhrali Michalovčania, len jeden jediný raz Liptáci. 5,5 gólu padá v priemere ich vzájomných zápasoch. V tejto sezóne, ako sme spomínali, v oboch prípadoch opäť úspešnejšia Michalovská Dukla ako Liptáci. Naštartoval motory, ale až 4 hráči súpera proti nemu teraz môže zakončovať Marek Hovorka, ale jeho pokus kryl Devin Williams. Ešte bol Hovorka atakovaný Patrikom Lužom, takže mal to niečo komplikovanejšie, ale ani jeho strela neprekonala Michalovského golmana. Tu je Vlado Mihálik, dnes spomínaný návrátilec do zostavy, ktorý 5. januára 2009 zaznamenal prvý bod, svoj prvý bod v NHL v zápase medzi Atlanta Thrashers a Tampa Bay Lightning. Vtedy už uplynulo naozaj už je 13 rokov a po 13 rokoch Mihálik ako kapitán vedie michalovský tým, ktorý má v tejto sezóne jednoznačne najvyššie ambície. Aktuálne sa to odzrkadľuje v tabuľke podľa predstáv určite Michalovského vedenia. Dupla aktuálne na 3. mieste, s tým určite môžu byť líšky spokojné. Keď strata na vedúci bratislavský Slovan už je 15 bodová, tak toto určite ešte nie je stratené. Všetko sa dá dohnať, dokonca v základnej časti ešte ostáva dohrať takmer 2 mesiace. Manfajce dostával do dobrej šance, ale potom z toho nič pre svoj tým nevyťažil. Jeniková prihrávka od Macejka na Mašlonku nevyšla podľa predstav takisto. David Buc do tandému, ale Mašlonka sa premiesňoval skôr pred bránu ako za Davida Buca. Vík prihráva na hokejku Kaspera Ela. Zase obdržálkový, ten našiel opäť Juríka, páli, Williams nemá puk zakrytý, až teraz si to všimol. Vodcovia možno aj pískli o niečo skôr. To dobre dosledoval Šepelev a okamžite sa rútil na bránu, ale hra bola prerušená, David Williams nakoniec ten puk ukryl vo svojej moci. Ešte raz sa pozrime na zakončenie Juríka.
Kuka naozaj netušil, že Kuk ešte je živý. Následne prikryl svoj betónny a zatiaľ drží pre svoj tým jednogólový náskok. Veľa hovorilo o tom, že David Williams v mládežníckych kategóriách bol spoluhráčom Conora McDavida v Phoebe Realtors. David Williams odohral 4 kompletné sezóny. Si Kuk našiel, ale prenechal ho Petrovi Galambošovi, nezakryl ho pod lapačkou Michalovčania, tak môžu zaútočiť. Galamboš nabral rýchlosť, krásne prešiel aj stredným pásmom, ale v poslednej chvíli no, Aleksi Vartinen pripravil možnosť zakončiť. Už ale mohol Suja, môže aj Pavlin, tvrdá rana, ktorá sa odrazila späť ku bránkovisku, ale je neupratal za Ivanikova Peter Galamboš. Vďaka Galambošovi a Kukučovi sa Michalovčania oslobodili a Litváci nemohli dostatočne nebezpečne zaútočiť. Paský prihráva Paločkovi. Litváci len odovzdávajú puk, podobne aj Peter Galamboš. Haluška. Bránu sa už stiahuje Kamil Valega. V tejto sezóne už jeden gól Michalovčanom dal. David Williams pri tom poslednom zápase slúhal veľkú chybu. Chcel puk o mantinel a od korčule Tomáša Bokroša sa puk odrazil do predbránkového priestoru. A vďaka tomu mohli Liptáci veľmi pohodlne skórovať. Ale Kamil Valega. Očko sa snaží dostať puk za chrbát. Devina Williamsa, jemu sa to síce nepodarilo, ale v prvom zápase sa dokázal presadiť Kasper Elo a vyrovnáva skóre tohto stretnutia HK Dukla Ingema Michalovce. HK 32 Liptovský Mikuláš 1-1, naozaj neúnavná práca Matúša Paločka bola ocenená nie síce gólom jeho, ale gólom Kaspera Ela. Prvý zápas a aj hneď prvý gól v Typos Extralige pre Fína. No a Liptáci na Zemplíne vyrovnávajú a zápas začína od znova. Veľká radosť striedačky Liptákov, ktorí sa dotiahli a vyrovnali skóre tohto stretnutia. No a Michalovčania určite musia zabrať. Hovoril som pred zápasom, že tento zápas, toto stretnutie má jednoznačného favorita. Ale zatiaľ sa to úplne tak neozrkadľuje. Michalovčania asi majú trochu viac hry, ale nejaké super šance ani v ich podaní tam neboli. Najväčšia tá od Pavla Regendu po krásnej individuálnej akcii, ale to bolo jasné všetko. Michalovci určite musia zapnúť na vyššie obrátky. Zatiaľ mi to trochu príde ako možno mierne podcenenie súpera a z toho sa určite snažia niečo vyťažiť hostujúci hráči. Taylor Doherty trochu zlíhal na modrej čiare a vďaka tomu sa bude vhadzovať v strednom pásme. Hovorili sme o tom, že v posledných 10 zápasoch Liptáci znamenali len jedno jediné víťazstvo. Stalo sa tak v Extralige, teda jeden jediný krát 20. októbra 2019, kde Liptovský Mikuláš vtedy porazil Michalovce na svojom ľade 1-0 po predĺžení vďaka gólu Richarda Stehlíka. Za 60 minút ešte Liptáci nedokázali Michalovce ani raz v Extralige poraziť. No a posledné víťazstvo Liptákov tu na v Michalovciach, tak to je naozaj poriadne staré. Naposledy tu vyhrali takmer pred 4 rokmi, 3. apríla 2018. Podľahli vtedy svojmu súperovi 2-6. Tú prehru z Michalovského kádra pamätá Marek Mašlonka. No a z toho z Liptova Uhrík, Jakub Nemec, Filip Mezovský a aj kapitán Martin Kryška, ktorý je teraz pripravený na vhadzovanie proti Antimu Erkinium týmu. Golman Eugenij Ivanikov určite oporou svojho týmu v dnešnom zápase. Po sezónu začal v KHL. Nechýmy knižne kam, dostal tam 3 duely s hlavnou úspešnosťou niečo vyššie 87%. A potom tým z KHL poslal na osťovanie do Iževsku, do VHL. Nebol ruský golman spokojný a tak
Jeho kroky smerovali na Liptov a aktuálne odchode Tomáša vo švrdu práve do Dukly Michalovce je Majnikov jasnou jednotkou Liptákov. Takto posiela Bugov kamtite smer brána, kde šiel aj Jakub Nemec. Sa dostal do kontroverzie s Lužom aj Bokrošom. Liptáci určite cítia šancu bodovať v tomto zápase. Aleksi Vartinen skóroval v tom poslednom zápase. Po tvrdej strele od Modrej sa presadil fínsky obranca. Dnes sa zatiaľ presadil len jeden hráč Liptovského Mikuláša, takisto Fín Kasper Elono a zatiaľ to stačí na remízu 1-1. Hratých máme už 32 minút z tohto zápasu. Šance na víťazstvo v tomto zápase sú pre obidva týmy absolútne rovnaké. V tejto sezóne sme vraveli Michalčania dvakrát, vyhrali dvakrát na rade Liptákov. Teraz je to prvý vzájomný duel v tejto sezóne na Zemplíne. No, naozaj Michalčania tú bilanciu zápasu majú jednoznačne svoj prospech, ale aj tieto zápasy v tomto roku boli pomerne vyrovnané. Naozaj ten prvý zápas vyhrali Michalovce o 3 góly, ako som spomínal, hlavne vďaka presilovým hrám. 3 góly v presilovke 5-3. No a ten posledný zápas vyhrala Dukla len o góly 2. Čiže naozaj to nebolo nejaké veľké porážky, to neboli a nejaký veľký náklad, ako napríklad dal Liptákom bratislavský Slován a možno aj preto Liptáci určite cítia, že by mohli Duklu poraziť, že tie zápasy neboli jednoznačne v réžii Michaloviec. Co opäť bude v strednom pásme. Kamera nezimu, Martin Kryška. Ľudský Mikuláš, tretí vzájomný duel, začína s tretím gólmanom. V prvom vzájomnom zápase bol ako jednotka Tomáš Vošvrda, v druhom Patrik Kozel, ktorého neskôr vystriedal práve Vošvrda. No a tretí zápas a tretí iný gólman, kde si dajú Evgeni Ivanikov. Bude teraz preverený strelou Dohertyho pred bránou, výborne zaparkovaný Pavol Regenda. A Dohertyho strela smerovala presne do miest, kde boli uložené betóny Evgenia Ivanikova. Dohertyho si musí dávať pozor na napádanie dvoch súperových hráčov, ale niekoľkýkrát dnes Doherty ukázal, že kvalitu jednoznačne má hráč, ktorý bol draftovaný v druhom kole to NHL týmom San Jose Sharks. To sa to udialo v roku 2009. Najprestížnejšie ligy sveta sa ale nikdy tento Kanaďan nepresadil. To je jemný pokus Martina Pšigockého a ruského golmana, ale nebolo absolútne žiadne ohrozenie pre Liptákov. Myslím, že Matúš Pavločko teraz puk nezachytil a rovnaký pocit majú aj čiaroví rozhodcovia, tak z toho bude len zakázané uvoľnenie. Hra sa presťahuje späť do obraného pásma Liptákov. Hovorili sme o zajtrajších narodeninách Mareka Mašlonku, tak zajtra slavuje narodeniny aj iný hráč, ktorý aktuálne nepôsobí v dnešnom zápase, keďže je zradený Mario Curali o slávy o krúhu 30-ku. No a dnes slavuje 61. narodeniny športový riaditeľ Liptákov a Stimil Škandera. To by bolo určite pekný darček, keby sa Liptákom podarilo v Michalovciach zabodovať alebo ešte aj vyhrať. Paločko teraz tvrdo dohral Patrika Lužu, ale tam si postavil a ukazuje, že je tvrdý chlapík. Plní si defenzívne povinnosti na obrannej Modrej. Bránou hostí Martin Krempaský naštartoval akciu, ktorej pokračuje Kasper Elo. Prezdený ale Matejom Galbavým. Galbavý dnes ukazuje celkom dobrý pohyb, aj dobrú aktivitu, snaží sa, ale zatiaľ
Jeho výkon nebol korunovaný gólom, aj napriek tomu, že už vyslal 3 nebezpečné pokusy na Ivaníkova. Dáci sa po niekoľkýkrát previnili proti pravidlám a vyhodili pukce všetky čiary, respektíve spoza červenej čiary, a tak sa bude vhadzovať pred ich gólmanom Devin Williams, tak teraz bude môcť trochu oddychnúť. Fínov na vhadzovaní vyhral Antierky Nunty proti Kasperovi Jelovi. Ale táto strela Romana Žitného našla len lapačku Evgenia Ivaníkova. Dáci tak môžu po tom zakázanom uvoľnení prestriedať a poslať do hry čerstvé sily. Ešte raz vidíte, ako Matúš Paločko dohral Patrika Lužu. Neváhal ani sekundu, okamžite sa postavil na nohy aj čo si plní defenzívne úkoly. Takto pálil Žitný na bránu Liptákov, ale druhý gól Michaloviec dnes zatiaľ nepridal. Mikuláš mal dnes niekoľko preslovkových príležitostí. Martin Priška ako správny kapitán teraz blokoval strelu Tomáša Bokroša. Ale túto strelu Romana Fajta už nezblokoval nikto a vyzerá to tak, že mladý odchovanec košického hokeja pridáva aj druhý gól v dnešnom zápase a vďaka nemu Michalovčania vedú 2-1. Tak zatiaľ Fajta režíruje tento zápas z pohľadu líšok a ťahá svoj tým za víťazstvom. Tento pokus prekvapil Evgenia Ivaníkova a zásluhou tohto muža sa Michalovčania po druhýkrát v dnešnom zápase ujímajú vedenia. Pozrieme sa na to ešte raz. Pred bránou bol Erky Nunty. Drahé strely bol aj Roman Žitný. Uvidíme, či ten puk nebol tečovaný. Pravdepodobne nie, ale Ivaníkov toho veľa nevidel. No aj kvôli tomu je po druhýkrát ruský gólman dnes prekonaný. No a Michalovčania čo vyše 5 minút pred koncom druhej tretiny opäť vyhrávajú. Jeho prihrávka nenašla Kamila Valegu. Dáci tak majú problémy v strednom pásme, majú problém dostať sa do toho útočného. Aj sa do neho dostali, ale len veľmi na krátku chvíľu Taylor Doherty to všetko okamžite uhasil. Z toho ani nie je zakázané uvoľnenie. Tak sa hostia budú musieť brániť. Striedal Suja, ale jeho pokus bol zblokovaný. To určite treba kvitovať, po niekoľkých krát Liptáci zblokovali pokusy svojich súperov. Merané Zio stick handling nebol úspešný, výborne defenzívne sa zakročil Mezovský. Táto prihrávka od Halušku na Valedu bola veľmi ťažká. To hrdí. Merané Zio. Voľný je Janek Renen. Sper Elon nepretlačil puk cez Andreja Kukuču, ale pomohol mu Sebastian Drop. Ten pred sezónou bol na skúške v Michalovskej Duple. Snažil sa presadiť Elo, teraz páli a snaží sa napodobniť Romana Fajta, ale svoj druhý gól v dnešnom zápase nepridal na rozdiel od Michalovčana. Sebastian Drop ale na skúške. Toto z leta neúspel a tak po sezónu hrá vo farbách Liptovského Mikuláša. Dáci sa teraz trochu zahrávali s ohňom a tak Galamboš aj spolupráci s Kukučom môžu naďalej napádať ich rozohrávku. Strata práve dropu, z toho môže ťažiť Kukuč a prihráva Prigockému. Podobne ako Michalovčania, tak aj Liptáci, konkrétne Sebastian Dropa teraz preveril vlastného gólmana, ale Ivaníkov pozorný. Veľká šanca po obrovskej chybe syna Ivana Dropu a Michalovce z toho môžu ťažiť. Ozývajú sa aj diváci, ďalší tečovaný pokus. Teraz myslím, že Mašlonka ešte to tečoval, ale Ivaníkov opäť bol pozorný. Zatiaľ drží Liptákov na dostrel. Určite je asi najväčšou oporou svojho týmu v dnešnom zápase. Mašlonka tam ešte signalizuje nedovolený zákrok od Artursa Saliu. Ideme sa ešte raz na krásnu prácu Kukučov.
Nedlž výborne servíroval prihrávku na Prigockého a bol to práve Sebastian Dropa, ako som spomínal, ktorý celú túto situáciu zavinil, ale potom aj zachránil, pretože tam by naozaj už to hrozilo veľmi nebezpečnou situáciou pred bránou Ivanikova. Minútky pred koncom druhej tretiny sa tak Dukla Michalovce nedostala po prvýkrát v tomto zápase do dvojgólového vedenia. Minútky bol opäť úspešnejší na boli. Ale domáci z toho nedokázali nič vyťažiť. Andlovský. Máteľmi posunul tu za bránu a Pelev okamžite na Nemca, ale Litákom to nevyšlo podľa predstavu. Naozaj toto je asi najväčší problém pre hostí, prejsť stredným pásmom, nejak tak trochu rýchlejšie, trochu prekvapiť obranu domácich líšok. Tu veľmi komplikované tých podaní a domáci s tým zatiaľ celkom hrávo vedia dať rady. Pokutí je dnes Roman Fajt. Pálil, ale neprestrelil Šepelejevové korčule. Nepridal svoj tretí gol v tomto zápase. Vyhrávka na Mašlonku. Strieľa, ale jeho pokus bol zblokovaný opäť Šepelejevom. Naozaj nezhrá veľmi dobre tento Rus. Doherty. Martinelli na Prigockého, ale ten neprejde cez Alexiho Vartinena. Alexi Vartinen z mládežníckých kategórií pôsobil v týme SC Pori. V New Yorke sa stretol aj so svojím dnešným súperom Romanom Žitným. Poločania v ďalšej dobrej príležitosti. Prigocký servíroval puk pred bránu Bucovi, ale k zakončeniu nedošlo. Páli teraz Bokroš. Nikol si s tým, ale poradil Liptáci sa okamžite oslobodzujú. Teraz to v istej fáze naozaj vyzeralo, ako by Michalovce hráli presilovú hru. Paský si musí dať pozor na aktívneho regendu. Maluška má problémy s tým, aby skrotil tento puk Šepelejeva. Sme chválili, ale teraz nenahral presne a stiažiť z toho môžu Michalovce. Tam žite ale signalizované prerušenie hry, pretože v sebe sú v klinči Kameranézy a práve Šepelejev. Američan nemá veľký záujem o bitku, ale kontroverzia veľmi rýchlo zažehnaná. Šepelejev bol aktívny, rozhodcovia veľmi rýchlo uhasili a asi aj vďaka tomu, že práve Kameranézy nemal veľký záujem o to sa byť. Je to na trestnej lavici otvorené aj v prípade Michalovčanov, aj Liptákov, ale zatiaľ rozhodca smeruje svoje pokyny hlavne k Šepelejevovi. Vylúčený bude práve len ruský obranca. 2 minúty za držanie ukazuje hlavný rozhodca, tak Michalovčania budú mať priestor na to, aby si v závere tejto tretiny, respektíve pokiaľ neskorujú, tak aj na začiatku tej tretej zahrali presilovú hru. Aleksandr Šepelejev už je na trestnej lavici, hráč, ktorý som sa zvolil 2019-2020. Už aj pôsobenie v KHL, konkrétne v týme Traktor Čeliabinsk. Za 8 zápasov s jednou asistenciou Šepelejev je odchovancom Traktoru. Celkom frustrované gesto od ruského obrancu. Údere hokejkou Mantinel, no a uvidíme, či rozhodcovia ešte niečo k tomu trestu nepridajú. Sú to zbytočné od Rusa v tomto podaní. No, vyzerá to tak, že tá presilová hra bude o niečo dlhšia. To bolo absolútne nepochopiteľné gesto Šepelejeva. 4-minútová presilovka pre Michalovčanov. Liptáci sú na dostrel svojho súpera. Prehrávajú len o jeden gól. Pokiaľ by prežili oslabenie, tak sa nič nedeje. A v tretej tretine môžu ešte naozaj veľmi pohodlne a rýchlo dobehnúť. No a toto gesto od Rusa bolo naozaj zbytočné, nepochopiteľné. Michalovce tak môžu svojemu súperovi odskočiť. A to nie len na rozdiel dvoch, ale aj na rozdiel viacerých gólov. Počas tejto presilovej hry naozaj veľmi zlá reakcia Šepelejeva, ktorého sme chválili. Naozaj hral dobre aj smerom dopredu, aj smerom dozadu. Ale pokiaľ Michalovčania skórujú viac ako raz, tak určite
celé to tvrdenie pokazí. Pripraví svoj tým o to, aby dnes mohol brať zo Zemplína nejaké body. Ja prihrála Kukučovi. Dvojica hráčov Liptákov na vrchole poriadne vyťahnutá vysoko. Občania tak nemali umožnené strieľať, ale Fight by si s tým mal teraz trochu pohnúť, pretože do konca tretej tretiny ostáva už len 10 sekúnd. Fight prihráva Kukučovi, jeho pokus ale zblokovaný. Mi obetavo sa tam hodil Juraj Jurík. Kuk je pod ním, Žitný vyťahol pre svoj tým, ale tretia tretina sa začne za stavu 2-1. Michalovčania záver tej druhej počas presilovky nezvládli úplne ideálne. Každopádne v prvej tretine sme videli gól 1, v tej druhej už góly 2. Jeden dali Michalovčania a jeden Liptáci. Najprv v čase 30-55 skóroval Kasper Ello po výbornej práci Matúša Paločka. No ale Michalovčanov do vedenia po prihrávke Tomáša Pokroša v 35. minúte opäť poslal svojim druhým gólom v dnešnom zápase Roman Fight. A tak Michalovčania po 40 minútach vyhrávajú na svojom ľade proti Liptovskému Mikuláši 2-1. Poprosím, že boli súťažiaci AT7-1, A3-11-24, B5-1-6 a náhradníka A1-13-11, aby sa dostavili k časomiere. Každý vyčerovaný získava poukaz od e-shopu Imoda v hodnote 30 eur. Ak sa trafí 3x z 3 pokusov, získava aj trestnú zbúku Michalovce.
Hovorili sme o tom, že Liptovský Mikuláš proti Michalovciam v tejto sezóne ešte ani raz neviedol. Liptovský Mikuláš v tejto sezóne zatiaľ vyhral len v 6 prípadoch tretiu tretinu. No a pokiaľ bude chcieť Michalovciach uspieť, tak dnes jednoznačne tretiu tretinu vyhrať musí. Zatiaľ sme videli 3 góly v tretine číslo 2, padli takisto 2. Najprv sa takto presadil po veľkej práci Matúša Paločka, Kasper Elo, no a za Michalovce dnes dvakrát skóroval Roman Fajt a práve vďaka nemu a výbornému výkonu Devina Williamsa Michalovčania zatiaľ vedú na svojom ľade 2-1. No a začínajú tretinu číslo 3 ešte aj s veľkou výhodou, keďže absolútne zbytočne sa dal vylúčiť Alexander Šepelev a tak bude svojmu tímu chýbať ešte niečo vyše 2,5 minúty. Páli Pavlin a vďaka skvelej práci Pavla Regendu Michalovčania odskakujú svojmu súperovi na rozdiel 2 gólov po prvýkrát v tomto zápase. No a to hlúpe vylúčenie Šepelejeva tak je potrestané. No a kto iný ako zatiaľ asi najlepší hráč Michalovčanov v tejto sezóne, Pavol Regenda, skóruje a dáva tretí gól domácich. Dukla vedie proti svojmu súperovi 3-1 a ďalej pokračuje ešte aj v tretilovkovom snažení. Tvrdú paľbu zahájil Žiga Pavlin. No a potom v výbornej práci v predránkovom priestore skóroval Pavol Regenda. Michalovčania tak urobili veľmi významný krok k tomu, aby natiahli svoju sériu víťazstiev. Aktuálne je na čísle 5 po tých 8 hrôzostrašných porážkach v decembri za sebou. Michalovci naštartovali víťaznú sériu. Ale teda 5 zápasová. Povedať, že už 6 zápasov po sebe Michalovce za každým bodovali. A dnes sú opäť bližšie k víťazstvu ako ich súper. Toto prihráva Bucovi. Michalovčania, ako som spomínal, stále v preslovkovom nasadení. Žitný ešte raz asi prihrával Dávidovi Bucovi. Z tohto obláčika teraz nezapršalo. Michalovčania neodskakujú svojmu súperovi na rozdiel 3 gólov. Nevyužijú po druhýkrát presilovú hru pri vylúčení Alexandra Šepelejeva. Matovať sa ale bude pred úzkým gólmanom Ivaňkovom. Michalovčania môžu naďalej útočiť. Mikulášu to teraz naozaj nevychádza podľa predstav. Michalovčania aj dnes skórovali dvakrát v početnej výhode proti svojmu súperovi. V hre 5-5 v tejto sezóne skórovali proti Liptákom zatiaľ len 3-krát. To ale absolútne nemusí, pretože aj v tomto treťom prípade vedú nad svojim súperom. Erkin Jumpy. To vylúčenie Šepelejeva naozaj môže byť rozhodujúce v tomto zápase. Po týmto zápasom mali Michalovčania najviac stresných minút a na druhej strane Liptáci najmenej. Stretával prakticky najvylúčovanejší tým s tým najmenej vylúčovaným. A teraz počas vylúčenia Šepelejeva veľká príležitosť pre Duklu. Ďalšie skórovanie. Takže počas 4 minút pravdepodobne Michalovčania skórujú. Len raz moje tvrdenie, ešte chcel zmeniť Erkin Jumpy. Po nahodení od Žigu Pavlina. Ale už je na ľade. Počas jeho 4-minútového vylúčenia tak jeden inkasovaný gól. Liptovský Mikuláš už teraz nemá príliš na čo čakať. Musí zapnúť na najvyššie obrátky, pretože proti polskej Dukle, ktorá naozaj je hrať veľmi disciplinovane, hrať veľmi systémovo, hlavne čo sa defenzívy týka, tak to určite budú mať hostia veľmi ťažké. Teraz Salia tvrdo dohral Mašlonku. Je už druhý Saliov takýto zákrok dnes, najprv na Romana Fajta, teraz na Mareka Mašlonku.
No a Salia okamžite bude smerovať na trestnú lavicu po druhýkrát v dnešnom zápase. Dnes niekoľko takých striel, ktoré mu vôbec nevyšli. Druhé takéto vylúčenie na dnešný zápas určite nebude patriť Artursovi Saliovi. Marek Mašlonka zatiaľ stále leží na rade, okamžite padol a nevyzeralo tam to s ním príliš dobre. Grimasa v jeho tvári bola veľa vravná, ale Michalovský útočník je tvrdý muž, že bude môcť pokračovať. Vlastných a to je veľmi dôležitá správa. Ešte raz sa pozrime na ten súboj pri Mantinelli. Takisto smerom a otočený smerom Mantinellu išiel hlavou oproti. Artur Salia tu sedí na trestnej lavici. Michalovčani asi budú môcť zahrať ďalšiu presilovú hru. To všetko kazí plány Liptákov na to, aby dnes bodovali na Zemplíne. Pretože počas dvoch tretín z tých strany nebol vyslovene nejaký prepadák. Dali vôbec zle a mali nádej na to, aby bodovali. Ale takéto zbytočné vylúčenia. To určite nie je to, čo Liptovský Mikuláš chcel predvázať v tretej tretine. Teraz za narazenie na mantinel. Salia odsadí dvojku na lavici Hampi. V tých 10 zápasoch Liptáci inkasovali až 50 gólov, čiže dávajú približne 5 gólov na zápas. Dnes zatiaľ inkasovali 3-krát. Číslo 5 a to vstali Liptovský Mikuláš Menší. Dobrániť nápor Michalovskej Dukly, ktorá určite bude chcieť pridať ďalší presný zásah. Suja prihráva Kukučovi. Suja. Kukuča. Dávid Buc. Opäť pripravený fight, je tam aj Roman Vítny, ktorý je práve teraz pri tuku, ale nedal dostatočne kvalitnú prihrávku Kukučovi. Dáva priestor Liptákom na to, aby vyhodili Pukse Čečičiari a Martin Trempaský ho dostal aspoň do stredného pásma. Vítny. Kukučia na modrej. Dáva Kukučovi, ten strieľa, ale rozvoľní len bočnú sieť. Strieľanú prihrávku na Dávida Buca. Raz to ale Michalovčanom v presilovej hre nevyšlo. Vytný. Kukuča. Suja opäť prihráva Kukučovi. Kovaný pokus vďaka Filipovi Mezovskému. Vhadzovať sa bude v útočnom pásme Dukly Michalovce, ale Liptáci prežili tento nápor svojho súpera. Dokonca ich oslabenia ešte 47 sekúnd. Ideme sa na tretí presný zásah Michalovskej Dukly. Po strele Žigu Pavlina sa presadil Pavol Regenda. Regenda aktuálne v perfektnej forme. V posledných 15 zápasoch nebodoval len v troch prípadoch proti Popradu, Zvolenu a Spišskej Novej Vsi. A to treba povedať, že v týchto 15 prípadoch je zahrnutá aj tá séria 8 porážok Michaloviec, takže naozaj skvelá bilancia tohto útočníka. Sa bodov a gólov týka, tak to Penval Tolen sa o ňom môže oprieť. Regenda posiela puku obvodu na Žigu Pavlina. Regenda. Raz Jerky Nuntyho. Prezmenu Kameranézio, ktorý strieľa z ťažkého úhla. Ešte Kerenen zasiahol letiaci puk. Brána opäť posunutá. Pán rozhodca si už pýta aj Ladárov. Zanikov kde upozorňoval na to, že brána stratila svoje ukotvenie. Budú v permanencii aj Ladári. Hovorí sa o tom často, že tu v Michalovciach tá brána, ktorá je bližšie k roľbe, je problémová. Problémová aj dnes. Párkrát vypadla dnes si ukotvenia aj tá druhá brána. Michalovčania tak majú zatiaľ našliapnuté k víťazstvu. Majú ešte aj 11 sekúnd
priestor skórovať po štvrtý krát počas vylúčenia Artursa Saliu v presilovej hre. Trénerom Tomekom Valtonenom dali Michalovčania najviac gólov v jednom zápase práve Liptovského Mikulášu, bolo ich 7, 6. decembra. Michalovčania na Liptove zvíťazili 7-1. Jaril hlavne Antier Kiniunti za dvom presným zásahom a jednej asistencii. Zápas, ktorý bol dosť výnimočný, hlavne tom, že sa hral samé poludne o 12:00, ale vtedy sa začal. Ja naskočil na radovú plochu a okamžite sa chcel zapojiť do ofenzívnej akcie. Hráči už teraz naozaj nemajú na čo čakať, potrebujú útočiť. Na konca tretej tretiny je ešte dostatok času na to, aby dokázali dvakrát skórovať. Proti tomu sú ale domáci hráči, ktorí okamžite otočili hru a vypálili na hostujúceho gólmana. Hovorili o tej nie najlepšej defenzíve Liptákov, tak na druhej strane Michalovčania v posledných 5 dueloch inkasovali len 6-krát. To je naozaj veľmi dobrá bilancia, veľmi dobrá vizitka pre ich defenzívu. Aj pre ich brankárov, či už Vošvrda alebo Williams aktuálne, chytajú veľmi dobre, sú oporou svojho tímu. A jeden aj druhý. Do stretnutia v posledných 5 Michalovčania strelili 19 gólov, čo je naozaj slušný počin. Je zatiaľ trojgólový nástrel a treba povedať, že v posledných troch zápasoch im za každým 3 góly na víťazstvo stačili. Vzili Spišskú Novú Ves 3-2. Na domácom ľade predtým práve na Spiši tohto istého supera 3-1. No a na tomto ľade v zápase, kedy Košičania viedli po góle Jakuba Cibáka, svojho rivala, porazili 3-1. Kamera Nézy v tomto zápase zaznamenal 2 asistencie a Michalovčania hlavne vďaka skvelej tretej tretine brali 3 body proti oceliarom. Strieľal Žitný, ale netrafil priestor brány. O tom, že Liptovskému Mikulášu v posledných 2 sezónach bola za každým prisúdená posledná 12. priečka. Či je to aj vinou toho, že viac ako 2 víťazstva po sebe mali Liptáci ešte v sezóne 2018-2019. V októbri vtedy zaznamenali 4 výhry v rade proti Detve, reprezentačnej 20-ke, Matu Budapešť a DVTK Miškolc. Treba ale povedať, že ani jeden z týchto tímov v extralíge nepôsobí. Hlavne majú Liptáci nie najideálnejšiu formu z posledných 10 zápasov. Len 2 víťazstva a 8 prehier. Majú poraziť len Trenčín a Banskú Bystricu. No a na nejakú dlhšiu sériu víťazstiev to takisto zatiaľ nevyzerá. Keby ju radi nakopli tu v Michalovciach, ale momentálne prehrávajú proti svojmu súperovi o 2 góly. Ešte sa aj musia teraz brániť aktivite domácich líšok. Tomáš Dvokroš, ktorý práve v Spišskej Novej Vsi zaznamenal prvý gól v tejto sezóne. Striedal na bránu Evgenia Ivanikova. Puk nepretlačil cez Kameranéziho, ale pomocou Mezovského sa Liptáci nakoniec vymanili z toho priestora, priestoru spoza brány. Potom zdanie len Guregendovi, tomu ale puk prepadol cez štepeľ, a tak Tomáš Bokroš musel hrať už v strednom pásme. Legenda. Práve Filip Mezovský, hráč, ktorý je skalopevnou súčasťou defenzívy Liptákov. Prakticky celú kariéru odohral na Liptove. Toto tým odohral 283, dnes už vlastne 284. zápas. Či už v prvej lige, alebo v extralige. To je skvelé číslo pre Mazovského.
Lopta od modrej od dropu neprešla cez prvého hráča, ktorý proti nemu stál. Hráci ale teraz sú aktívni. Paločko posielal puk pred bránu. Na legách. Vrto zastavený Tylerom Doherty. Ďal sa javí ako naozaj veľmi kvalitný defenzívny back. Strela dropu teraz už prešla až na bránkára Williamsa, ale si hravo poradil s týmto zakončením. Opäť pripukú Tyler Doherty, ktorý si počká na to, ako jeho spoluhráči prestriedajú, strieda aj súperov tým. Hráč, ktorý v najvyššej sezóne pôsobil v Krakovi, Krakov a získal striebornú medailu v finále. Krakovia nestačila na poľské Jastrzębie, ktoré málo vo svojich radoch napríklad aj Mareka Hovorku, hráča, ktorý dnes pôsobí v Liptovskom Mikuláši. Tak sa vo finálovej sérii tešil práve Hovorka. To vyzerá tak, že by mohol mať väčší dôvod na radosť práve Tyler Doherty. Môžem sa ešte vyše polovici tretej tretiny, takže stále je o čo hrať. Alek zasiahol len Kerenena. Opäť už v strednom pásme zahataná akcia Liptákov na to, aby zautočili. Alek to teraz berie na svoje plecia a dostal svoj tým do útočného pásma, ale Jurík nezachytil túto prihrávku, nedokázal zasiahnuť puk, aby z toho bola aj priamá strela. Teraz už ale strieľať môže, ale našiel len pripraveného Devina Williamsa. A dnes písaný ako obranca práve teraz na ofenzívnom výlete stále má určite tie útočné vlohy. Ráno Roman Fight, ktorý sa snaží puk pretlačiť za Ivaníková a skompletizovať dnešný hat-trick, prvý hat-trick na tej najvyššej súťaži. Zatiaľ sa to Romanovi Fightovi nepodarilo. Aj napriek tomu, že Líšky vedú o dva góly, tak sú aktívnejším tímom v tretej tretine. Dáci sa vôbec nedokážu presadiť a nedokážu vytvoriť nejaký tlak na súperovú bránu. Celia stráca puk a len potvrdzuje ten dnešný, nie je práve najlepší výkon. Ohomu, ale Martin Tríška, vďaka tomu sa spíšiaci, respektíve pardon, Dáci oslobodili, ale aktivita opäť stroskotala v strednom pásme. Takého uhla vyskúšal pozornosť Ivaníková, ten bol pripravený. Vždycky v súboji so Saliom. Ako by prišiel na pomoc Marek Mašonka, ktorý tak je v poriadku, môže pokračovať v zápase. Potom ataku práve od Lotyša Saliu. Ale môže teraz Bokroš. Pokus ale zastavil Ivaníkov. Zaujímavé je, že Michalovčania povediac preberajú brankárov Liptovského Mikulášu. V lani hájil svätyňu Liptákov Karolus Karlechto, ktorý už túto sezónu začal v Michalovciach. Hlavne už ale nie ani v kádri Michalovskej Dukly. A pre zmenu túto sezónu začal na Liptove Tomáš Vošvrda, ako sme spomínali, tak aj on si to namieril na Zemplín Liptova. Naozaj dramaticky vymenili brankárov, začínali s Pohjanoksom a Karlechtom. Aktuálne v sezóne pokračujú s novou dvojicou Vošvrda Williams. Iba nastrelený na Ivaníkova, skončil v jeho lapačke. A tak sa bude vhadzovať pred týmto gólmanom po reklamnej prestávke. No a celých 9 minút pred koncom tretej tretiny stále platí to, že Michalovčania vedú o dva góly. A Liptáci v tejto tretej tretine na mňa pôsobia takým až odovzdaným dojmom, povedal by som, ako by si neverili, majú veľký problém s prechodom cez stredné pásmo, nevedia si vytvoriť nejakú väčšiu príležitosť. A naozaj na modrej čiare súpera sa každým narazia na defenzívnu stenu, ktorá ich nepustí ani len k Devinovi Williamsovi.
Dáci body potrebujú ako soľ. Naposledy si zahrali extraligové play-off ešte v sezóne 2008-2009 a to je už naozaj poriadne dávno. Tým, ktorý v tejto sezóne inkasoval najviac gólov, 122. Zatiaľ na súperových koziskách vyhral len raz v Spiskej Novej Vsi, aj to až po predĺžení. Celkovo súperov Litáci nazbierali len 4 body. Nepresnosti a ťažkých súbojov v strednom pásme. Vyťažili z toho ale Michalovčania. Matej Galbavý môže ísť vpred. Mal ale zahátanú Arthursom Saliom a tak poslal len po obvode. Momentálne už sú v jeho držaní Liptáci. Poslal tu na zadný mantinel, ale ani Handlovský, ani Juric sa ho neujali. Salia až vysoko v útočnom pásme, ale teraz si musia dávať Litáci pozor na to, aby neprepadli a neinkasovali štvrtý gól dnes, pretože to by už bol asi klinec do rakvy. Erkin Junty strelil, ale trafil len pred ním stojaceho protihráča, ktorým bol Lukáš Handlovský. Pretačoval do stredného pásma, spolupráci so Žitným, už je opäť Šigocký pri puku, páli Buc. Pekná, rýchla, priamočiara akcia Líšok. Gólom ale neskončila, pozorný Ivanikov bol proti Doherty. Aj ostrá palba, ale lapačka ruského gólmana bola v plnej permanencii pozorná a puk schovala, že sa bude vhadzovať pred ním. Ešte raz sa pozrime na zakončenie Tylora Dohertyho. Eugenia Ivaniková a Valery. Takisto bol odchovancom SK Petrohrad, takisto si zachytal za tento tým. No a takisto vo vlanejšej sezóne pôsobil v Neftechimiku nič niekam, ako tréner brankárov. Stretol v jednom týme aj so svojím synom. Zatiaľ len raz tešil víťazstva v tejto sezóne pre Litovského Mikuláša. Dobrý nad Banskou Bystricou. Ale jedno víťazstvo si pripísal aj v KHL. Víťazom Čechov. V tých troch zápasoch dal aj v dueli medzi Nižnekamskom a ruským týmom Soči. Tam prehral 0-1, ale Ivanikov predviedol skvelý výkon, kasoval len raz. Ale naozaj v konkurencii na Tuohimu a Rusa Sudnicina to mal ťažké a nedokázal sa presadiť v tejto sezóne v ruskom týme v KHL. Táci a Ivanikov teraz budú čeliť ďalšiemu útoku Michalovčanov. Galbavý posiela puk po mantineli na Petra Galamboša. Galamboš, ktorý si hral aj v českej najvyššej súťaži. Bílych Tigrov z Liberca sa stretol napríklad s Wayneom Simoncom alebo legendou českého hokeja Petrom Nedvedom. Simoncom vďaka lockoutu, ktorý vtedy bol v NHL. Ten toho legionársky chlebík vyskúšal Galamboš aj v Českých Budejoviciach, v druhej najvyššej súťaži sa stretol v jednom týme so svojím aktuálnym spoluhráčom Žigom Pavlinom. Počania v ďalšom ofenzívnom výlete. Macejko prihráva práve Pavlinovi. Macejko. Ale ešte nahráva Erkin Juntimu, ten páli, ale Ivanikov pozorný. Teď Erkin Junty, aj to vypadol chrániť zubov, okamžite si ho ale nasadil.
Hra je teraz prerušená a bude sa vylučovať. Presnú lavicu už odchádza Roman Fajt. A presilovú hru si zahrá po dlhšej dobe aj Liptovský Mikuláš. 5,5 minúty pred koncom tretej tretiny. Je to perfektná príležitosť na to, aby Liptáci ešte dokázali trochu vystrašiť Michalovce a skúsiť sa dostať na rozdiel jedného gólu k svojmu súperovi. Pokiaľ chcú Liptáci brať nejaký bod z tohto zápasu, tak jednoznačne musia využiť túto presilovú hru. Mali sme štatistiku tých presiloviek hostí, domáci na oslabení aktuálne v 8. najlepším tímom. Takmer 81% ubránených súperových hier súpera. Pardon, presilových hier súpera. Na 28 inkasovaných gólov. Ale nie je presilová hra Roman Fight. Číslo 79 Roman Fight dostal trest za nedovolený, respektíve nebezpečný výstroj, takže je to len osobný trest, 10 minútový trest. Síly na ľade ostali nezmenené, hrá sa 5 na 5. Sa teraz bude pred Ivaníkovom a Dolčania tak môžu naďalej útočiť. Fajt iba s osobným trestom, takže tie slová, ktoré sme hovorili o možnej presilovke, musíme korigovať, nedeje sa tak. Dáci si budú musieť poradiť s piatimi súperovými hráčmi, ale zatiaľ majú veľké problémy vo vlastnej defenzíve. Kamerané zimu, opäť sa hostia dlho v útočnom pásme nezdržali. Regenda to myslel dobre prihrávkou na Kukuču, ale skvelá defenzívna práca od Alexiho Vartinena. Piška teraz prihrával veľmi zle a Kuk ešte stihol v útočnom pásme Matej Galbavý. Zakončením sa ale líšky nedostali. Mrzie nikto, zrejme až tak nemusí. 4 minúty pred koncom vyhrávajú o 2 góly. A čo je najpodstatnejšie, tak svojho súpera držia absolútne na dištanc. Devin Williams určite poriadne stuhnutý v Michalovskej bráne, pretože Liptáci ho v tejto tretej tretine absolútne nepreverili. Boli sme o tom, že musia zabrať, musia pridať, musia byť ofenzívnejší, viac strieľať na bránu, ale Liptáci práve naopak, povedal by som, že táto tretina je absolútne najhoršia z ich pohľadu. Asi môžu byť radi, že inkasovali len raz. Nemec ukazoval, aby ten puk išiel. Jeho spoluhráč nastreliť o zadný mantinel. Lukáš Handlovský tak aj učinil, ale trafil len lapačku Devina Williamsa. Navyše Nemec bol veľmi netrpezlivý a tak z toho bol offside. Vadovať sa bude opäť pred Evgeniom Ivaníkovom. Michalovský fanklub. Všetci fanúšikovia sú radi, že sa dostali 5 na tribúny, aj keď to bol vlažný výkon aj z jednej, aj z druhej strany, ani diváci neboli extrémne aktívni. Posreseliť ich teraz mohol Andrej Kukuča. Čitný. Valega so Šepelevom si s touto situáciou poradili a ruský obranca velí k útoku. Liptáci sa nevedia udržať na puku v útočnom pásme. Im robilo problém počas celej tretej tretiny. Možno teraz uvidíme. Salia poslal puk len po obvode. Kuča ho neodpratal, ale Michalovčanom to vadiť nemusí, pretože Šepelev ho poslal len rukou k zemi a tak Liptáci mohli hrať, pretože by to
bolo vyhodnotené ako prihrávka rukou a hra by bola prerušená, takže ujali domáci. Šudocký startuje motory na ľavom krídle. Nemu ale tú defenzívnu prácu odrobil Juraj Jurík. Poproš. Teď Šigocký nešutrí krokom a ide napádať rozohrávku svojho súpera. Vreme je v novom týme, ešte podobne ako aj Galbavý. Už hlavne svojou aktivitou sa chce zapáčiť trénerovi Valtonenovi a ukázať, že jeho angažovanie bolo dobrým krokom pre Duklu. Po veľmi, veľmi dlhej dobe vzruch aj pred Michalovskou Svätyňou, ale Devin Williams si s tým hravo poradil. No a Milan Jančuška už niečo kreslí svojim zverencom. Liptáci si berú oddychový čas. To sa snažil pred bránou dobiedzať Elo aj obdržálek, ale úspešní neboli. No a Vopavkovček aj Milan Jančuška musia dať svojim zverencom nejaké nové pokyny, ktoré by zmenili trochu vývoj tej hry, pretože naozaj v tretej tretine to bol od Liptákov veľmi slabý výkon na to, aby dnes uspeli tu na Michalovciach. Hovorili sme o tom, že len v šiestich prípadoch dokázali Liptáci vyhrať tretiu tretinu a dnes zatiaľ inkasovali raz, takže opäť ťahajú za kratší koniec, čo sa týka posledného dejstva. A podstatné je aj to, že ťahajú za kratší koniec celkovo a prehrávajú v Michalovciach necelé 2 minúty pred koncom o 2 góly. Devin Williams vie, že teraz je ťarcha zodpovednosti aj na ňom. Potrebuje uhájiť svoju bránu, naopak brána Liptákov už aktuálne prázdna. Evgenij Ivanikov už na striedačke pri Jaroslavovi Melnovi. No a hostujúci tým aktuálne už so 6 korčuliarmi sa bude snažiť prekonať Devina Williamsa na to, aby dnes na Zemplíne, ale Liptáci brali body, budú potrebovať dva presné zásahy. Šepalajov teraz výborne zakročil na modrej a ešte uhájil pásmo pre svoj tým Kasper Elo. Dostáva priestor aj na presilových hrách, aj teraz v rozhodujúcich chvíľach zápasu. Napriek tomu, že je to pre neho prvý zápas, tak tréner Jančuška mu verí. Ale teraz v debate s Martinom Kryškom. Martin Kryška naozaj má toho počas svojej kariéry zažitého už dosť. Odohral 620 zápasov v našej najvyššej súťaži. 4 roky strávil aj v Kazachstane v týme Arlan Kopšetau, kde 2 roky bol jeho spoluhráčom aj michalovský útočník Marek Mašlonka. Prenechal puk práve Kryškovi, tento dobre nastreľoval. Práve na Fína, ale ten nezasiahol puk. Kryška strieľa, ale veľmi nepresne. Brána opäť stratila svoje ukotvenie, tak dnes naozaj bránky v Michalovciach lietajú veľmi intenzívne. Teraz ostrá paľba Kryšku, ale tá strela bola veľmi, veľmi nepresná. Dali tu v debate s rozhodcami. Devin Williams sa chcel odpichnúť od žrtky, aj sa tak stalo, ale brána tým pádom vypadla zo svojho postavenia. Kalovčania prehrali ani jeden zápas o viac ako 2 góly, pokiaľ bol Devin Williams v bráne. Správe naopak o 2 góly vyhrávajú s Američanom v svojom bránkovisku. Naozaj v tomto aspekte a na tomto poste Michalovčania súte spoľahlivo. No a gól dáva aj Antti Erkinjunti, pre ňoho určite veľmi zlatý gól. Erkinjunti sa naposledy presadil ešte 8. októbra v minulom roku v zápase proti Slovanu Bratislava. 21 zápasov Fín nestrelil gól. No a v tom 22. už to konečne prišlo, zlomil prekliatie a posiela puk do opustenej brány Liptákov. Zveľaďuje vedenie Michalovských Líšov, ktorí vedú proti svojmu súperovi 4-1, 53 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Vanikov už späť v bráne, aj on, aj tréner Jančuška už určite dobre vedia, že dnes Liptáci z Michaloviec odídu bez bodov. Aj keď to bolo opäť pomerne vyrovnané stretnutie,
Hlavne, čo sa skôr týka, Litáci boli vydlho nadostrel svojho súpera. A povedal by som, že aj keď to takisto nebola žiadna senzácia, tak herne dnes Lúčky boli jednoznačne lepším tímom. A hlavne v tretej tretine absolútne dominovali. V tretej tretine, ktorá sa pýtala, aby Liptáci hrali aktívne, aby hrali smer brána, smer súperová brána, tak Michalovčania ich absolútne do ničoho nepustili. A jednoznačne si udržali už svoje vedenie. Sa snažia hrať aktívne hráči domácich. Aj v posledných sekundách ešte Mašlonka chcel nabiť Bucovi na piatý presný zásah. Mančovo Čiernych v tomto zápase, ale to sa už nestalo. Stavovskí fanúšikovia už stojí aplaudujú svojim miláčikom, ktorí dnes budú brať všetky tri body z tohto zápasu a naťahujú šnúru víťazstiev už na 6. Ozaj 7 zápasov za sebou Michalovčania bodujú. 6 zápasov po sebe vyhrali. Posledný skalp je z tohto radu, kde dnes porážajú Liptovský Mikuláš. Myslím si, že absolútne zaslúžené dnes boli Michalovčania lepším tímom. Zaslúžené vyhrali. No máte možnosť vidieť góly, ktoré padali od druhej tretine. V tej prvej sa ešte presadil z michalovského pohľadu Roman Fajt. No a potom v druhej tretine vyrovnal na 1-1 Kasper Elo gólom v zápase, ale dostal do vedenia Michalovčanov opäť Roman Fajt. Na začiatku tretej tretiny pri vylúčení Šepeléva sa takto so šťastím presadil po strele Pavlina Pavol Regenda. No a do prázdnej brány gólom na 4-1 spečatil gólový film tohto zápasu anti-Erkinjunti Michalovčania. Tak ukončili tento týždeň ďalším víťazstvom, berú 3 body, v tabuľke si upevnia svoju tretiu pozíciu. Prajem príjemný, pekný zvyšok víkendu, pekný dobrý večer a dovidenia, do počutia.